Čaute ľudia, moje meno je Rapizditek v mojom ďalšom táto. Možno som ho nedovenil, pretože ja som na to nemal čas a nemal som prepáčte, ani som nepremýšľal koho. Každý deň jedno o sebe pripravím. Zajtra tiež bude Akinator. Plus, takže ideme na to. Issue Leader. Určite no. Áno, je preslavený vďaka YouTube. No a teraz neviem, či sa ma pýta, že či je to študent, alebo že to študoval. Ale asi je to študent. Áno, Google študent. Takže tu neviem, ani si to neprikladám. Toto video je trošku rozstrihané. Takže ešte chvíľu owner of the video game company. Asi sa ma pýta, že či je game YouTube. Áno. Takže toto ozaj neviem, ale Happy Wheels viem, že je to hra. Asi istú character from, pretože from je, že skáďa pochádzaš, alebo pochádzaš, neviem. Idem trošku poprikladať jedno slovo. Takže som prišiel na to, že to znamená, že či je to postava z tej hry Happy Wheels, ale Google není, takže dáme no. Áno, pochádza z Slovenska. Ako sebe môžete všimnúť, som prechladnutý, lebo som mal na futbal. Čo je to nebo to je volejbal, to je jedno. Takže genre, to neviem, čo to znamená. Genre, dáme don't know, takže to neviem. Short, genre. Takže teraz sa ma pýta, že či má dlhé vlasy alebo veľké. Asi. Takže dáme, takže on asi áno má, možno dáme yes. Neviem, nepozerám sa komenty. Takže teraz sa ma pýta, že či hovorí ungu. Ale on nehovorí ungu, on hovorí šiška alebo brain. Áno, má domáceho značka, že yes. Takže trošku som toho čakal, kedy mi vyjde Google, že áno, je to Google Mentví, zase to hľadol Akinator. Takže poďte do komentárov, čo by som mal v ďalšom diele dávať do Akinatora. A v popisku videa máte môj Skype, ako vždy, a Akinatora, a moju Facebookovú stránku, a môj Twitter, a moju webovú stránku. Takže majte sa dobre a čus sa majte.